Dobrý deň, priatelia. Dnes sme sa tu zišli s Tónom Chromikom, aby sme podebatovali o ústavnom návrhu alebo návrhu zmeny ústavy. Mohli by sme si prejsť na začiatku, čo na to hovoríme, že či je dobrý nápad takúto novelu prijať alebo nie. Potom by sme sa radi zamysleli nad tým, že čo sú silné stránky tohto návrhu, potom čo sú slabiny vládneho návrhu novely ústavy a nakoniec snáď vydať čas aj na to, aby sme trošku porozmýšľali o tom, ako by sa tento návrh potenciálne dal ešte vylepšiť. Tak Anton, čo povieš? Čo by si ty ako poslanec, hlasoval by si za to? V každom prípade áno, myslím si, že to je taká jedinečná príležitosť. Takéto návrhy sa neobjavujú len tak často, a zároveň, ale samozrejme tak často s takou politickou podporou, aká teraz tu je. To znamená, že je to veľmi dobrá príležitosť a myslím si, že naozaj je to taká historická príležitosť na to vylepšiť v ústave niečo, čo je skutočne dôležité povedať. Sú to v podstate veci, ktoré, povedzme si otvorene, by mali byť úplne normálne, niečo, čo by sa ani nemalo diskutovať. Ale práve preto, že sa teraz všetko spochybňuje, že sú tu naozaj teraz také tekuté piesky, tak je veľmi dobré si povedať, že áno, je to takto. Toto je dôležité, toto sú naše základné kamene. A keď už niekto začal tú diskusiu, tak tú diskusiu treba ukončiť na takejto ústavnej úrovni. Takže je to skvelá príležitosť pre poslancov a myslím si, že je jedinečná. A bola by veľká škoda a treba sa tak naozaj pýtať, že či existuje ešte, bude ďalšia príležitosť na takéto niečo. Ja keď si predstavím, že už v tejto podobe, ako ten návrh je, keby sa prijal a pošlem to nejakým známym v prorodinnom hnutí niekde v Európe alebo v Amerike a prečítajú si to, tak by povedali, že wow, že ste dobrí, že takýto ústavný dodatok viete prijať. Myslím, že by nám závideli. Určite áno. Je to, myslím, že dosť dôležité, že sa našla takáto politická podpora. To, že sú ľudia zjednotí na normálnych veciach ešte u nás. A to je niečo naozaj výnimočné. Hlavne v tomto kontexte. My tu v tej Európe naozaj sme v tomto smere. Tak povedal by som, že rastieme svojím vlastným spôsobom a to je dôležité, preto, lebo je lepšie rásť ako umierať. A čo myslíš, že čo sú také najsilnejšie stránky toho návrhu? Tak myslím si, že čo sa týka tých silných stránok, tak tam sme sa rozprávali o tom, že tá definícia alebo to, že sa uznávajú dve pohlavia, je veľmi silnou stránkou. Je tam naozaj silná stránka, čo sa týka tých adopcií, osvojenia. To je niečo, čo sme vlastne žiadali v referende ako jednu z otázok, na ktorú sa odpovedalo a ľudia jednoznačne prejavili názor, že takto to chceme mať. Toto aj ja vnímam ako silnú vec, tú zmenu, vlastne ukotvenie tých základných pravidel, kto môže osvojiť dieťa priamo do ústavy. A ja som bol predčasom v diskusnej relácii na TA3 s docentom Kresákom a rozprávali sme sa aj o tejto téme. A podľa mňa on veľmi pekne vystihol, že prečo je dôležité to prijať. On to hovoril z toho hľadiska liberálneho, že preto to nechce, ale veľmi pekne to vystihol a hovorí, že tento bod špeciálne vypichol, že je najnebezpečnejší, lebo v súčasnosti, keď by sa nejaký pár homosexuálov, teda osob rovnakého pohlavia, obrátil napríklad na ústavný súd so žiadosťou, že si chcú adoptovať dieťa, že sú diskriminovaní, keď im to nikto nedovolil, tak podľa neho by mali šancu na úspech. Ale keď sa tieto ustanovenia dostanú do ústavy, keď sa vymedzí priamo v ústave, že kto všetko si môže osvojiť dieťa, tak potom už to nebudú mať ako keby umožnené, už sa to nebude dať. Ten ústavný súd už nebude mať možnosť si tak po svojom vykladať tú ústavu a tie pravidlá. Áno, toto je dôležité, že vlastne v podstate to ohrozenie aj zo strany medzinárodných súdov je nižšie. Preto, lebo ten ústavný súd istým spôsobom kladie nejaké hranice a povie si, tak toto nie. Samozrejme, že už môžeme sa baviť o tom, čo spraví Európsky súd pre ľudské práva a či naozaj je lepšie, pre mňa jednoznačná odpoveď na to, lepšie vystúpiť. Ale predsa len istým spôsobom sa aspoň tu bude jasne definované, čo je dôležité pre nás. Máme to v zákone, to znamená, nie je to nič nové, nie je to nič, čo by proste bolo veľmi, povedal by som, nejako inak sa snažíme meniť a pretvárať tú spoločnosť, alebo proste určite budú použité akékoľvek argumenty, ale tie právne argumenty tam nie sú preto, lebo v podstate toto je stav, ktorý je teraz v našom zákone. Snažíme sa ho iba udržať. Mne sa ešte veľmi páči to, že prevzali do tohto vládneho návrhu to ustanovenie z návrhu, ktoré malo KDH v súvislosti so vzdelávaním a právami rodičov. A síce, že
že sa garantuje právo rodičov vysloviť informovaný súhlas alebo vysloviť súhlas s výchovou, ktorá sa bude týkať sexuálnej oblasti, sexuálneho správania, nejakej informácie v oblasti intimného života, čo považujem za veľmi dôležité. Koniec koncov bolo niekoľko návrhov zákonov akoby v tomto duchu, ktoré neprešli. Potom trošku sa dostalo do zákona o rodine z iného uhla pohľadu tá téma informovania rodičov, ale len čo sa týka nad rámec štátneho vzdelávacieho programu, čo nepovažujem za dostatočné. A práve preto ma veľmi potešilo, že túto vetu prevzali do toho vládneho návrhu. Áno, my sme to tiež pripomienkovali v rámci pripomienok, ktoré dávala Aliancia za rodinu, tak sme hovorili, že tiež želali sme si tam viac oblastí, lebo je tam teraz v podstate oblasť, v ktorej rodičia ako keby majú priamo ústavné právo, veľmi špecifické, definované na to, že v oblasti intimnej a sexuálnej výchovy. My sme to chceli rozšíriť na ďalšie oblasti, ktoré sú dôležité, samozrejme, citlivé etické otázky a tak ďalej, ktoré proste nemusia sa zrovna týkať intimity alebo sexuality. A toto je možno, že ešte jedna taká z vecí, ktorá by sa tam mohla doplniť, ale fakt je ten, že už toto naozaj tá veta je veľkým vylepšením. Lebo v podstate to riziko, ktoré tam je a o ktorom asi budeme znovu ešte tiež rozprávať, ktoré sa týka štátneho vzdelávacieho programu, tak to ešte stále tam existuje. Ale touto vetou bolo naozaj istým spôsobom vymedzené práve v tých oblastiach, ktoré zažívajú taký najsilnejší atak, ktoré zažívame naozaj pri tých deťoch, pri rodičoch, je tu stále snaha proste nejakým spôsobom si tie deti privlastniť, štát sa snaží nejakým spôsobom si privlastniť tú výchovu a všetko to vzdelávanie, čím ďalej do nižšieho veku ide, už teraz v podstate sú nejaké ohlasované zámery od 3 rokov povinnej škôlky. Ale tá náplň je potom už druhá vec. A tá náplň naozaj bohužiaľ ide mnohokrát tak, že to robia osoby, preto lebo prvé fakulty a prvé univerzity, ktoré boli ovládnuté tou progresívnou ideológiou, boli väčšinou tie univerzity, ktoré sa týkali humanitných predmetov. A tam je naozaj veľký problém. Tam už to naozaj ide svojím tempom, sú vyrábané učebnice, ktoré proste tí učitelia, ktorí by napríklad neschvaľovali zmenu pohlavia, tak má sa na nich volať supervízor. To znamená, majú byť podriadení v podstate nejakým, nazvime to cenzorom, či inšpektorom, či niekým, aby tie svoje názory a presvedčenie menili. A to je už problém. To je vážny problém v školstve. Takže školstvo bude vždycky tou oblasťou, v ktorej sa budú vždy tie ideológie najviac sa snažiť nejakým spôsobom zasiahnuť, najviac si ju ukradnúť. Možno sa môžeme dostať k tej ďalšej oblasti, že čo sú teda tie slabé stránky, a keď už to hovoríš, tak podľa mňa jednou z tých slabých stránok je ten odkaz, že by v ústave malo obsahovať odkaz na štátny vzdelávací program. A to z niekoľkých dôvodov. Celý ten koncept informovania rodičov, nechcem povedať, že len ak je nejaká výchova alebo výuka nad rámec štátneho vzdelávacieho programu, ale celkovo ten prístup cez štátny vzdelávací program mne sa veľmi nepáči, pretože štátny vzdelávací program je dokument, ktorý hociktorý minister si môže upraviť podľa seba. Myslím, že ty máš aj teraz nejakým spôsobom znovu k tejto téme čo povedať. Áno, robíš pripomienku, petíciu, kde hovoríš o tom, že v zásade, že už tam dostali tie pojmy, ktoré sú v podstate fakt, že menia celú tú výchovu a vzdelávanie, ktorá bola predtým prierezovým predmetom, myslím, výchova k manželstvu a rodičovstvu. Na hodinách biológie by sa mali deti teraz rozprávať o plánovanom rodičovstve a o sexuálnom a reprodukčnom zdraví, čo sú pojmy, ktoré sa tak strašne často používajú ako synonymum pre propagáciu potratov, antikoncepcie, gendru a všetkého ostatného. OSN hovorí, že tá výchova má byť aj bez vedomia a súhlasu rodičov, na tých školách. Čiže strašne nebezpečné pojmy, ktoré tam už sú, a kdokoľvek ich vie zneužiť alebo použiť spôsobom, ktorý rodičia nechcú. Preto ako keby odvolávať sa na štátny vzdelávací program nestačí. My potrebujeme vymedziť tie rodičovské práva bez ohľadu na to, čo je v štátnom vzdelávacom programe. Určite. Hoci čo sa tam môže dostať, nikto, nie je mechanizmus, ako sa má povedať, že kto má povedať, že je v rozpore s ústavou. Hej, tá veta, že štátny vzdelávací program má byť v súlade s ústavou, je síce fajn, ale nikto to nikdy nepovie. Proces, ako právnik vieš, že na to, aby si dal nejakú vetu do ústavy, to nestačí. Potrebuješ mať aj proces, ako dosiahneš to, že sa to bude dodržiavať. A teraz, keď sa to má byť nejaký štátny vzdelávací program v súlade s ústavou, tak kto to dá, cez čo sa to dostanú? Akým spôsobom sa bude schvaľovať, že to je v súlade s ústavou? Kto môže dať podnet?
rozhodne, kto môže dať, dajme tomu nejakým spôsobom návrh, na koho dá ten návrh, na ústavný súd, na riadny správny súd a tak ďalej. To sú všetko procesy, ktoré potom následne samozrejme treba, aby boli a existovali. A tie proste chýbajú. A ešte jedna slabina je toho štátneho vzdelávacieho programu v tom, že štátny vzdelávací program je formulovaný veľmi všeobecne. Sú to častokrát len také odrážky, ktoré napríklad hovoria, že deti sa budú učiť o ľudských právach, budú vedené k inklúzii, budú vedené k tolerancii a podobne. Kdokoľvek, kto chce ísť na tú školu, nejaký aktivista, tak povie, však ja som v týchto odrážkach sa nachádzam. Vy ma netolerujete. Vy ste inkluzívni. Hociaký LGBT aktivista povie, že však ja idem hovoriť o ľudských právach a o inklúzii a tolerancii. Hej? A bude im hovoriť o LGBT ideológii. A vlastne povie, že toto je to, že ja naplňam štátny vzdelávací program a tým pádom rodičia nemajú prečo vyslovať súhlas s mojou prítomnosťou na tej škole. Hej? Lebo sa nachádzam v rámci štátneho vzdelávacieho programu. Čiže je to celé také veľmi deravé a veľmi ľahko zneužiteľné. A preto som rád, že sa tam dala tá veta o tom, že ten súhlas majú vyslovať rodičia aj v prípade tých najcitlivejších tém sexuálneho správania a intimity. A myslím si, že by sa to dalo ešte doplniť lepšie. Ak teda môžem k tomu ešte jednu myšlienku, že medzinárodné dohovory majú také záväzky, že Slovenská republika alebo štáty sa záväzujú, že budú rešpektovať výchovu detí v súlade s presvedčením rodičov. Hej? A priamo do ústavy by sa zišlo dať už tú aplikáciu toho medzinárodného záväzku v tom zmysle, že by sa toto predavilo na povinnosť škôl a vzdelávacích zariadení, že školy a výchovno-vzdelávacie zariadenia budú rešpektovať právo rodičov na výchovu detí v súlade s ich presvedčením. Myslím, že hovoríš o dodatkovom protokole, kde by sa v podstate stačilo, keby túto vetu z toho dohovoru v podstate presunuli do ústavy, ktorá hovorí práve o týchto práve rodičov vychovávať deti zo súlade so svojím náboženským a filozofickým presvedčením, čo je podľa môjho názoru obsahom aj nášho ústavného práva, ale keď sa to spochybňuje, treba to tam práve dať v tom momente, kedy je treba. Takže úplný súhlas. A čo hovoríš ešte na tú definíciu pohlavia, ktorá tam bola a tak ďalej? Tam vidíš nejakú slabinu? Alebo nie? Tá súčasná formulácia hovorí, že sú dve pohlavia, mužské a ženské, čo je pravdivá veta, čiže úplne super, tomu sa nedá nič vytknúť. Dokonca došlo k zlepšeniu oproti tomu pôvodnému vládnemu návrhu v tom zmysle, že tam sa začalo špekulovať ešte o tom, že sa môže meniť pohlavie a dávať do ústavy vetu, že pohlavie možno zmeniť. A teraz boli tam nejaký dovetok samozrejme, ale už tie prvé tri slova sú základom preto, aby sme tu mali nejaký zavarené na problém. To bolo postavenie zmeny pohlavia na ústavnú úroveň. My sme to tiež pripomienkovali, ale tu vlastne došlo k vylepšeniu. Pochopili to, akože vypustilo sa to, čo je super. Ale zostala tam iba tá krátka veta, že sú dve pohlavia, mužské a ženské. A mne sa zdá, že to by malo ešte pokračovať ďalej tá veta, že je tam veľká príležitosť to spraviť takým dôslednejším a síce, že tie pohlavia majú biologický základ. Že muž a žena a majú biologický základ, lebo o tom je teraz ten spor medzi tými progresívcami a genderistami a tým skutočným pohľadom na muža a ženu, ktorý vychádza z tej komplexnosti aj fyzickej. Čiže o tomto je spor tej dnešnej kultúre. Ak chceme postaviť tú hrádzu liberalizmu alebo progresivizmu, tak si myslím, že by tam mala byť aj zmienka práve o tom, že tie pohlavia majú základ biologický. Určite to treba, podľa mňa to je veľmi dôležité doplnenie, ktoré by sa tam mohlo dostať a zároveň je to teda aj trošku slabinou toho návrhu. Ja teda tiež vidím trošku slabinu alebo skôr také zhoršenie oproti pôvodnému návrhu v inej veci. A to sa týka suverenity. To si povedzme otvorene, že ten návrh, ktorý bol predtým v podstate predložený do pripomienkového konania, chcem pochváliť toho autora, naozaj vo vládnej koalícii, ten bol fakt dobrý, čo sa týka toho. V tom pôvodnom znení, v pôvodnom návrhu. Ten bol veľmi jasný. Úplne jasne povedal o tom, že naša ústava má proste prednosť pred akýmkoľvek iným právom, čo je proste logický, jasný fakt. To vychádza zo samotnej ústavy, ktorá hovorí o tom, že sme stále zvrchovaný suverénny štát. Bohužiaľ, táto veta sa vymenila za oveľa slabšiu, menej hovoriacu. Nehovorím, že by tam tá veta, ktorá hovorí o oblastiach, ktoré nemôžu byť prenesené a ktoré sa týkajú našej národnej identity, nemohli byť. Áno, môže tam byť, je to fajn, že to tam je, ale problém je práve v tom, že sa vypustila tá veta, ktorá hovorila o tom, že naša ústava je naozaj
tým vrcholom právneho poriadku a neexistuje niečo, čo by mohlo byť nad ňou. To znamená, že tento návrh, ktorý to istým spôsobom, ten spor, ktorý tu stále sa hrá na tej európskej úrovni o tom, že či sme gubernia alebo suverénny štát, sa v podstate mohol nejakým spôsobom uzavrieť a povedať, prepáčte, my sme dali prednosť Európskej únii pred našimi zákonmi, ale nie pred našou ústavou. To je náš základný zákon štátu, to je proste najvyšší zákon štátu. Tam neexistuje vôbec nejaká úvaha. A keď Európska únia bude sa snažiť tieto úvahy prezentovať cez akékoľvek svoje inštitúcie alebo súdy, povedzme si otvorene, my sme nestupovali do federácie, my sme vstupovali ako suverénny štát do spoločenstva suverénnych štátov. A ak to proste prichádza, tak to je proste niečo, čo nie je v poriadku, nie je v súlade s tým, do čoho sme vstupovali. A samozrejme, že vidíme to aj v tom význame, že nie preto, že by sme sa chceli nejakým spôsobom trhať, ale vieme o tom, akým spôsobom, či bude, povedal by som, ľuďom, ktorí sú kresťania, alebo ktorí sú, či majú nejakú budúcnosť v rámci Európy. Veď vidíme, akým spôsobom sa západná Európa odkresťančuje, o tom, akým spôsobom tam sa obmedzuje aj tej sloboda slova, ktorá my to akože zažívame naozaj, povedal by som, zlatý vek slobody slova u nás. Tu u nás je možné čo si povedať. Jasné, že existujú stále nejaké tí progresívne médiá, ktoré budú vás vylúčovať, ktoré vás budú vypínať a podobne. Áno, v poriadku, že beriem to, že aj takéto niečo tu máme. Ale fakt je ten, že oproti západným krajinám naozaj u nás existuje ešte sloboda slova. A to je niečo, čo by sme si mali chrániť. Práve preto ináč si musíme chrániť aj svoju suverenitu. Lebo to je proste náš priestor, kde sa môžeme rozvíjať a vyvíjať. Takže toto ja považujem za slabú stránku toho návrhu. Ak ti môžem do toho vstúpiť, ja s tým plne sa stotožňujem. Mne sa zdá, že ten základný problém tej súčasnej formulácie spočíva v tom, že nerieši konflikt. Hej, že on ako keby tá formulácia predpokladá, že neprenášame určité kompetencie, ale nie je to celkom pravda, lebo my tie kompetencie prenášame. Európska únia rieši veci, ktoré súvisia s ochranou života, dôstojnosti, to isté medzinárodné dohovory, mnohé sú o ochrane života, dôstojnosti rodiny a podobne. Čiže tváriť sa, že my toto neprenášame, nie je celkom pravda, lebo my to prenášame, ale problém nastáva vtedy, keď dojde k tomu konfliktu, keď niektorá tá inštitúcia tie práva interpretuje inak, ako ich máme v našej ústave. A vtedy je ten problém. A preto tá formulácia je oveľa jasnejšia, podľa mňa aj pre náš ústavný súd použiteľnejšia, keď sa povie, že v prípade takéhoto konfliktu má prednosť naša ústava. Určite. Ja tam napríklad ešte ako právnik doplním to, že Kresťanská únia, myslím, že dala veľmi dobrú pripomienku, treba ju pochváliť, ako právnik ju veľmi chválim, lebo zamysleli sa aj nad procesom, a doplnili tam vlastne v podstate do toho pôvodného návrhu, kde bolo vlastne v podstate vymedzené, čo má prednosť, tak doplnili kompetenciu ústavnému súdu, že ústavný súd je ten, ktorý rozhodne o tom konflikte. To znamená, že či je rozpor medzi ústavou a tým iným právom, alebo nie je. Hej, to znamená, že skutočne v tomto smere to bolo veľmi dobré doplnenie a bolo by to veľmi fungovalo. Ja si viem predstaviť, že by to fungovalo aj s touto vetou, ktorá tam je teraz, ale bolo by tam treba vrátiť to pôvodné znenie a plus doplniť možno túto vec. A potom by už sme mali naozaj funkčný proces. Takže toto je niečo, čo nám pre budúcnosť spôsobí problémy, nevyrieši nám to konflikt, o ktorom hovoríš a je to škoda. Je to premárnená príležitosť. Čo si myslíš, že by sa ešte zišlo v tom návrhu zmeniť alebo doplniť? Ja si myslím, že teraz ten priestor je naozaj na tie hodnotové veci a tie sa týkajú napríklad surogátneho materstva, to znamená prenajmu materníc. Hej. Je to veľká téma v Európe, je to veľká téma. U Slovenska hrozí, že bude jednou z tých krajín, kde budú chodiť tí cudzinci a objednávať si tu. Povedzme si otvorene, zatiaľ vlastne je úplne jasné, že na tom skoro úplne 100% zhoda obyvateľstva, že takéto niečo je absolútne nemorálne a nie je to poníženie ženy, že na nejakú nosičku, ako kvázi, je to poníženie toho dieťaťa na predmet kúpy, hej, zabezpečenia si. To znamená, že poníženie ženy, poníženie dieťaťa na subjekt, na nejaký predmet kúpy, a problémy, ktoré z toho sú, veď videli, ak ste mohli možnosť pozerať v Čechách, bol taký jeden Česká televízia alebo nejaká iná televízia spravila taký dokument so 4 ženami, myslím, ktoré takéto niečo podstúpili v Čechách. To boli naozaj srdcervúce príbehy. Človeku bolo tak ľúto, keď ty videl tie ženy, keď videl, ako sa to vyvíja aj v tých manželstvách a tak ďalej. A keď si pomyslíme na to, ako na Ukrajine, keď to vlastne došlo k tomu vojnovému konfliktu, keď tie bábätka sme videli plakať v tých hoteloch, neodobraté, ktoré tam proste plakali, desiatky, stovky babetiek.
To je strašne niečo, to proste je niečo, čo nemôžeme dovoliť. To je viac menej obchod s ľuďmi. No. A to je novodobý v podstate novodobé otroctvo, novodobý obchod s ľuďmi. A je na tom 100% zhoda, bola by to dobrá príležitosť to tam teraz včleniť. Ten návrh bol v KDH texte, v KDH návrhu. Mne sa to páči, že to tam dali. Trošku by som možno tú formuláciu inak dal, že nesústredil by som sa na zákaz dohôd, lebo dohody sa týkajú iba dvoch subjektov, tých objednávateľov tej surogátky. My potrebujeme zakázať tú prax ako takú. Vrátanie centier asistovanej reprodukcie, vrátanie tých agentúr, ktoré zháňajú tie dievčatá a tak ďalej. Čiže tá formulácia by mala znieť tak všeobecnejšie, že surogátne materstvo sa zakazuje, alebo je nepripustné, alebo niečo také. Áno, veľmi jednoduché vety, ktoré proste majú jasný kontext. Nie treba to komplikovať, netreba povedať si nejakú oblasť vymedzujem, nejaký obchod alebo niečo. Napríklad. To KDH tiež malo dobrý nápad, že ukotviť tam. Aj tam je, myslím, že celá zhoda v spoločnosti, to znamená, nebol by problém takéto niečo doplniť, bolo by to veľkým vylepšením a v zásade by to bola fajn vec. Hej. Určite toto sú návrhy, ktoré by mohlo KDH o to zápasiť, bojovať. Možno, že naozaj tá jedna vec, o ktorej si hovorí, to vylepšenie s tým, že definícia toho, že vlastne muž a žena sú definované biologicky, lebo teraz to v podstate vychádza tak, že teoreticky uznávajú sa dve pohlavia, ale teoreticky je možný change. Vždycky je možná zmena. Zaujímavé, že k tej vete, že pohlavia sú dve, muž a žena, že aj naši liberálni politici povedali, že však to je jasné, však s tým nemajú problém. Ale to vám nezabráni zmene pohlavia, lebo však sú len dve stále. Čiže možno toto je práve niečo, čo treba riešiť v súčasnosti a čo je sporom, hej. A síce, že ako zabrániť tomu, že sa tu bude to pohlavie meniť, lebo všetci vieme, že pohlavie sa zmeniť nedá. Hej, u človeka čiže mať to, čo máme dnes v našom zákone, že sa dá akože zmeniť pohlavie, je totálne nezmysel. A mne sa zdá, že by sa práve v tej ústave to dalo v súčasnosti podchytiť v tom zmysle, že by sa tam doplnila tá veta, ktorú malo tiež, myslím, Kresťanská únia ju mala v návrhu, a síce, že zmeniť údaj o pohlaví, teraz nie zmeniť pohlavie, to sa nedá, ale zmeniť údaj o pohlaví sa dá za predpokladu, že sa preukáže, že ten predchádzajúci údaj bol zapísaný nesprávne a preukáže sa to vedeckými metodami, genetickým testom alebo biologický tam ja by som v rámci ústavy, keďže ústava v podstate zahrňa to, mala by byť dostatočne presná, ale zároveň by nemala zasahovať do prílišných konkrétností. Tam by som naozaj buď hovoril biologicky. Hej? Preto, lebo v podstate tie metódy sú rôzne a to už naozaj by som nechal na vedcov, akým spôsobom, či budú skúmať genetiku, alebo budú proste skúmať, ja neviem, niečo iné. Môže to časom prejsť vývojom, hej? Ale je úplne jasné, že tá biologická podstata, skúmanie tej biologickej podstaty je dôležité. Nie je to o pocitoch, nie je to o tom, že niekto si to proste rozmyslí. Nie je to dôležité, ako sa človek vníma, ale tak, to, čo naozaj je presne dôležité, že sú niektoré veci, ktoré proste sú nezmeniteľné. Človek môže mať čošovky, ale má farbu očí nejakú, hej, môže mať kontaktné, môže si, ale niečo má, nejakým spôsobom je definovaný. A to ako pravdu povediac, popierať pravdu tiež nevedie k nejakému dobrému výsledku. Takže tam určite áno. Možno, že by bola celkom dobrá inšpirácia Trumpom, ktorý vlastne v podstate hneď prvý deň, čo bol v úrade, tak vlastne zasiahol aj túto oblasť, kedy dal tam takú definíciu ženy, že žena znamená osobu prináležiaciu pri počatí k pohlaviu, ktoré produkuje veľkú pohlavnú bunku, a muž znamená osobu prináležiaciu pri počatí k pohlaviu, ktoré produkuje malú pohlavnú bunku. Je to definícia, ktorá je biologická. Každému biologovi je jasná. Hej? Už aj ich ministerstvo prijalo definíciu, ktorá vychádza z tejto. Trošku je tam určitá zmena, ale kompatibilná s touto. A už to majú oficiálne aj v dokumentoch ministerstva zdravotníctva. Takže neboli by sme prví. Hej, určite. Dobre, tak ďakujem veľmi pekne. Tak myslím, že sme to zhodnotili. Možno taký odkaz by sme ešte mohli dať, alebo povzbudenie, že ja to vnímam ako veľkú príležitosť, že sa Slovensko môže posunúť kúsok dopredu, že naša ústava sa môže posunúť kúsok dopredu. Podľa mňa je úplne prirodzené, keď sa objavia témy, ktorými žije spoločnosť, že ústavodárca zareaguje a že ich podchytí v ústave, lebo tie tlaky sú enormné na nás z medzinárodného prostredia a novela ústavy je niečo, čo nám môže pomôcť do budúcnosti chrániť tie naše záujmy a tie naše hodnoty, ktoré vyznávame. Ja by som ešte možno tak tiež pozbudil poslancov, hlavne tých, ktorí sú teraz opoziční.
aby viac menej teraz nenaskočili alebo na nejakú tú opozičnú koaličnú hru, lebo naozaj ide o historickú príležitosť. A myslím si, že treba si tak aj uvedomiť, že ak naozaj zastávajú tieto hodnoty, ak sú skutočne ich vnútorne ich prežívajú, tak by mali za takýto návrh zákona zahlasovať preto, lebo je to skutočne jedinečná príležitosť a bez ohľadu na to, kto ho predkladá. Povedzme si otvorene, že to sú také politikárčenie, keď sa hovorí, že nebudem hlasovať za to, lebo ho predkladá tento alebo tamten. Veď si povedzme úplne otvorene, dôležité v politike je dosahovanie politických cieľov. A ak sú tie ciele naozaj naše, tak ich treba spoločne dosiahnuť. Hej? A to je jedno, kto, predstavme si, že by teraz, dajme tomu, sa vrátili dobré zákony, ktoré prijala predchádzajúca vláda, tak teraz by tá naša opozícia nehlasovala za tie dobré zákony, ktoré prijala predtým, alebo by za ne hlasovala, aj keď by ich predkladala napríklad terajšia koalícia. Samozrejme, že by za ne hlasovala. To isté sa týka toho, či by napríklad terajšia koalícia hlasovala napríklad za také 13. dôchodky, keby ich predkladala opozícia. No samozrejme, že by hlasovala za tie 13. dôchodky. To znamená, že každý má svoje nejaké priority, záujmy a treba ich nasledovať. Takže pozývam poslancov, aby proste si ako keby očistili ten zrak a povedali, treba to teraz podporiť preto, lebo tá možnosť dosiahnuť 90 hlasov sa naozaj nevyskytne tak často. A ešte by som vás všetkých chcel pozvať na hrdý narodinu 19.7.2025 o 15.00 v Bratislave.